Dnes sa ponoríme do jednej naozaj zložitej a často, povedzme si úprimne, skrytej témy a tou je narcistické rodičovstvo. Pozrieme sa na to, aký hlboký a trvalý vplyv to môže mať na život dieťaťa a to až do dospelosti. Chcem ale hneď na začiatku zdôrazniť, že našim cieľom je porozumieť tejto dynamike, nie je tu niekoho na diaľku diagnostikovať. Začnime týmto citátom, pretože tento vystihuje úplne dokonale. Ten chronický pocit zmätku a frustrácie. Je to presne ten pocit, ako by sa človek musel neustále vysvetľovať, obhajovať a aj tak na konci dňa nikdy nebol naozaj pokopený. Ako by hovoril úplne iným jazykom. Dobre, tak poďme pekne po poriadku. Aby sme pochopili ten dopad, musíme si najprv ujasniť, o kom sa tu vlastne bavíme. Lebo viete, je dôležité zabudnúť na tie bežné stereotypy z filmov alebo sociálnych sietí. Realita je, ako to už býva, oveľa komplexnejšia. A toto je naozaj kľúčové si uvedomiť, narcizmus existuje na určitom spektre. Viete, každý z nás má nejaké tie narcistické potreby, napríklad chce byť ocenený za dobrú prácu, to je úplne normálne. Problém ale nastáva, keď sa tieto črty stanú dominantnými a začnú ničiť vzťahy, aj keď človek spĺňa kritériá na plnú klinickú diagnózu. A presne o tejto problematickej úrovni sa dnes budeme rozprávať. Takže, v čom je jadro problému? Je to taký paradox. Navonok títo ľudia pôsobia neskutočne sebavedomo, grandiózne, majú pocit, že im patrí svet. Ale vo vnútri, tam sa skrýva extrémne, ale extrémne krehké sebavedomie. A práve preto nedokážu cítiť empatiu. Akákoľvek kritika, dokonca aj tá najmenšia, je pre nich útokom na samotnú podstatu, čo môže spustiť až desivé výbuchy hnevu. No a teraz sa poďme pozrieť, ako vlastne vyzerá vyrastať v takejto rodine, pretože tu sa nebavíme o nejakej jednej zlej hádke alebo o jedinelom incidente. Bavíme sa o dlhodobej, chronickej atmosfére, v ktorej dieťa dennodenne žije. Toto porovnanie to ukazuje úplne jasne, ten zásadný rozdiel. Kým zdravý rodič podporuje dieťa a vníma ho ako samostatnú bytosť, narcistický rodič ho vníma, skôr ako predĺženie seba samého, ako nástroj na splnenie vlastných snov a potrieb. Láska tu nie je zadarmo. Je to niečo, čo si dieťa musí neustále zaslužovať a aj takto žiaľ nikdy nie je dosť. A tu sa dostávame k jednému z najzákernejších nástrojov manipulácie, ku gaslightingu. Je to v podstate systematické spochybňovanie reality dieťaťa. Tak dlho mu niekto tvrdí, že to, čo cíti, je zle, alebo že to, čo si pamätá, sa nikdy nestalo, až nakoniec začne pochybovať o vlastnom zdravom rozume. A aby to nebolo len teoretické, tu je úplne dokonalý príklad z praxe. Predstavte si to. Dieťa neurobí absolútne nič zlé, len si niekde položí knihu. Ale tá extrémna precitlivosť rodiča a jeho potreba vidieť útok v každom detaili premení úplne nevinnú situáciu na obrovské obvinenie. A to dieťa to zostáva v totálnom zmätku a nechápe, čo sa vlastne stalo. No a s tým súvisí ďalší veľmi častý jav a to je parentifikácia. To je v podstate prevrátenie rolí. Dieťa sa stáva rodičom svojho vlastného rodiča. Očakáva sa od neho, že bude dospelého utešovať, riešiť jeho problémy, že bude jeho bútlavou vrbou. V podstate mu je ukradnuté detstvo a právo byť dieťaťom. A aký je výsledok tohto všetkého? Čo sa deje v duši toho dieťaťa? To dieťa si postupne zvnútorní presvedčenie, že chyba vie v ňom, že nie je dosť dobré. Zúfalo sa snaží nájsť nejaký vzorec, nejaký návod, ako sa správať, aby bol rodič konečne spokojný. Ale ten vzorec neexistuje, pretože správanie rodiča nie je o dieťati, ale o jeho vlastnom vnútornom chaose. Možno si poviete, dobre, ale detstvo sa raz skončí. Nie je to celkom tak. Tieto vzorce a pocity totiž nezmiznú len tak mávnutím čarovného prútika. Poďme sa teda pozrieť, ako si tieto rany človek nesie so sebou ďalej do dospelého života. V dospelosti sa to často prejaví dvoma hlavnými spôsobmi. Tá prvá cesta je, že človek v sebe naďalej nesie ten pocit nie som dosť dobrý a stane sa z neho tzv. People pleaser. Niekto, kto sa snaží za každú cenu zavďačiť všetkým okolo. Tá druhá a smutnejšia cesta je replikácia. Dieťa prevezme deštruktívne vzorce rodiča a samo sa stane narcistom. K tomu všetkému sa často pridáva aj problém tzv. Zauzlenia alebo enmeshmentu. Je to stav, kedy sú hranice medzi rodičom a dieťaťom úplne rozmazané.
Aj v dospelosti má potom človek pocit, že je zodpovedný za pocity a šťastie svojho rodiča a nedokáže si vybudovať vlastný život zo strachu, že by ho rodič za to zavrhol. Dobre, toto všetko znie možno dosť bezútešne. Ale, a to je jedno veľké ale, existuje cesta von. Táto časť je o nádeji a o konkrétnych krokoch, ktoré vedú k uzdraveniu. K tomu, aby si človek vzal späť právo na vlastný život a vlastnú realitu. A úplný základ všetkého? Hranice. Naučiť sa ich stanovovať. Ale nie je to len o tom povedať nie. Je to proces. Začína sa to vo vnútri, vôbec si dovoliť cítiť, že mi je niečo nepríjemné. Potom si potvrdiť, že ten pocit je platný a v poriadku. A až potom prichádza na rad komunikácia navonok. A viete, čo je kľúčové? Sledovať reakciu. Tá vám ako lakmusový papierik ukáže, s kým máte dočinenia. A teraz prichádza asi tá najťažšia, no zároveň najoslobodzujúcejšia pravda na celej tejto ceste. Uvedomenie si, že snaha zmeniť alebo opraviť toho rodiča je pravdepodobne márna. Energia sa musí presunúť. Prestať sa snažiť zmeniť nezmeniteľné a začať všetku tú energiu investovať do ochrany seba samého. Sú však prípady, kedy ani tie najpevnejšie hranice nestačia. A vtedy prichádza na rad riešenie, ktoré je pre mnohých nemysliteľné, no pre niektorých žiaľ jediné možné, aby prežili. Samoosirotenie. Znie to hrozne však, ale je nesmierne dôležité pochopiť, čo to naozaj znamená. Nie je to akt pomsty alebo nenávisti, je to akt sebaobrany. Je to posledná možnosť, ako sa dospelé dieťa môže ochrániť po tom, čo už vyčerpalo úplne všetky ostatné možnosti. Verte mi, nikto k takémuto rozhodnutiu nedospie ľahko alebo z večera do rána. Sú za tým roky a roky bolesti, neúspešných pokusov a nádejí, ktoré sa znova a znova rozbili. A veľmi často je tým posledným spúšťačom uvedomenie si, že človek musí ochrániť pred tou toxicitou ďalšiu generáciu, svoje vlastné deti. Urobiť takéto rozhodnutie je jedna vec, ale potom prichádza na rad boj s okolím, pretože spoločnosť má veľmi silné a často, povedzme si úprimne, idealizované predstavy o tom, ako má vyzerať rodina. A vtedy prichádzajú tieto vety. Ale veď je to tvoja matka. Mal by si odpustiť. Krv nie je voda. A hoci sú často mienené dobre, v skutočnosti sú nesmierne zraňujúce. V podstate totiž hovoria, tvoja bolesť nie je skutočná, problém si ty. A len zosilňujú pocity viny a hanby, s ktorými ten človek už aj tak bojuje. Ale, a opäť je tu to veľké ale, príbeh sa nemusí končiť bolesťou. Po prekonaní traumy môže totiž nastať niečo, čomu sa hovorí posttraumatický rast. Z popola môže vyrásť niečo neuveriteľne silné. Z ľudí, ktorí nepoznali empatiu, sa často stávajú tí najempatickejší ľudia. A čo je najkrajšie, majú obrovskú šancu stať sa úžasnými, vedomými rodičmi a prelomiť ten toxický cyklus navždy. A ešte jedna veľmi dôležitá myšlienka na záver. Zapamätajte si prosím toto. Uzdravenie sa nerovná odpusteniu. Sú to dve úplne odlišné veci. Človek sa môže uzdraviť, nájsť pokoj a vybudovať si krásny život bez toho, aby musel odpustiť to, čo bolo možno neodpustiteľné. Uzdravenie je dar, ktorý dávate sebe. Takže áno, minulosť je napísaná, tu už nezmeníme, ale budúcnosť? To je stále nepopísaný list. Uzdravenie nie je len o liečení starých rán, je to o aktívnom tvorení, o vedomom budovaní nového života, života plného rešpektu, bezpečia a lásky bez podmienok, života, aký si zaslúži každý z nás.